haul po veľmi dlhej dobe o tom, že čo som si kúpila a čo som si donesla z nášho výletu v New Yorku. Ako prvé začnem mojou obľúbenou sekciou a to sú okuliare. Každý, kto ma pozná, tak vie, že okuliare sú moja proste úplne, že závislosť. Ako prvé som si kúpila tieto. Na tieto ste sa ma veľmi často pýtali, že čo sú to za okuliare, sú to Balenciagy. Takže takto vyzerajú. Po druhé som si kúpila tieto. Milujem ich. Že tuto vidíte, že ako strašne také, že 3D sú a strašne sa mi páčili. Tieto sú, myslím si, že sa to číta, že Givenchy, ale teda nech som si tým úplne istá. Takže keď tu máme nejakých hejterov, ktorí by vás za toto chceli chytať za slovíčka, tak len si poslúžte. Ideme na ďalšiu sekciu. Táto kabelka mi padla do oka, ona je taká, není biela, ona teraz vyzerá, že biela, ale ona je taká smotanová. Čo to je za značku vôbec? Aha, počkajte, tu toto píše. Tak to vyzerá. Úplne tú značku nepoznám, ale je mi to úplne jedno. Páči sa mi tá kabelka a to je jediné, na čom mi záleží. Druhá kabelka, ktorú som si kúpila, vyzerá takto. Značne sa mi páči, je taká viac športová, by som povedala. Ale páčila sa mi tá farba a zistila som, že sa brutálne hodí k týmto okuliarom. Bola vo výpredaji, ja tu mám ešte cenovku a stála iba 30 €. No nekúp to. Takéto tričko, má úplne holý chrbát. To som si kúpila na nejaký koncert, obsahuje takéto kamienky. Strašne krásne, milujem ho. Z tohto odpadnete. Pre všetkých mojich fanúšikov, ktorí ma volajú Big Mama. Je to, že mama! Keď som videla, som si to musela kúpiť, lebo proste... Keď nájdem k tomu ešte, že Big na krk, tak budem nosiť jednu reťazku Big a jednu reťazku Mama. Takže tak, z tohto sa extrémne teším. Potom som si kúpila takéto kraťasy, také jak kapsáčové. Strašne dobre sedia, overall, alebo čo to je, taký monterkový. Tuto ho stiahnem opaskom. Máš takto dlhé nohavice. Ja mám rada proste, keď tie nohavice sú fakt, že široké, že takže dvakrát moja noha. Nevadí. Potom som si kúpila bundu, ktorá vyzerá takto. Krajšie vyzerá oblečená než teraz. A k tej bunde som si kúpila nohavice. Takéto. Ešte tu mám dve kabelky, ktoré som vám zabudla ukázať. Ja som sa proste nejako opustila s tými kabelkami. Páči sa mi ten tvár. Ďalšia kabelka je takáto, tiež sa mi páči ten tvár. Je taká väčšia, na prd je, že sa proste fakt nedá úplne že zapnúť, ale tak sral to pes. Teraz vám ukážem nejaké hovadiny, ešte čo som si tam kúpila. Turba na vlasy. Ja viem, že sa taký dá kúpiť aj tu, ale tam som ho kúpila za, myslím, že stálo okolo 5 €. A takto to vyzerá. Takúto malú žehličku na tieto malé vlasy. Náramky na nohu, také isté som kúpila aj mojej sestre. Jeden vyzerá takto a jeden vyzerá takto. Bolo tam písané, že by nemali zčernať a že sú teda waterproof. Podľa mňa si to dám na koncert a ani môj pot to nezvládne. 2 €, takéto na copíky, takéto kefy. Viem, že také sa dajú kúpiť aj tu, ale táto je ako keby hustejšia a je oveľa jemnejšia, ako predávajú tie v drogerii, takže... dve aj do zásoby, pretože Dominika mi 100% jednu ukradne. Plnú tašku, takúto veľkú, proste parochní, ale tie vám ukázať nebudem, lebo tie uvidíte, až keď budú na mne a to vám do videoklipov, na koncerty a viete, že ja parochne nosím proste strašne často. Ešte kúpila kufor, pretože všetky tie veci som potrebovala v niečom odniesť. Toto je Juicy Culture, bolo zľavé z 320 na 80 €. Som ušetrila. No a pokračujeme v holi, ja už som pred domom mojej maminy a ešte som vám chcela ukázať, že som kúpila mojej mamine takúto tašku. Už sú v nej veci, lebo nevedela som ju zbaliť do kufra. Strašne sa mi páči. A ešte vám ukážem, čo som kúpila mojej sestre. Mám stroček, takže šušlem zase už. Mojej sestre som kúpila šiltovky. Takže jedna je takáto. A druhá, pozor, táto bude vážna. A druhá vyzerá takto. New York. Samozrejme mám tu nejaké magnetky. Moja mama proste zbiera magnetky, takže moja povinnosť je moja mame proste doniesť z každej dovolenky magnetku a tu som našla brutálne, akože takto to vyzerá. Takže takúto magnetku pre moju mamču mám, aj pre Tominovú mamču, lebo aj ona zbiera magnetky. No a potom ešte moja kamoška zbiera pohľadnice. Našla som takú špeciálnu. Nevedela som sa rozhodnúť pre jednu, tak som jej kúpila dve.
Takže to k magnetkám, pohľadniciam a týmto suvenírovým kokotinkám. Už asi nemám nič. To je všetko. Lúčim sa s vami. Čaute.